Pasiem, kuky pasiem, tancovala som si. Rachelka, postav sa, prosím. Už musím stať. No, tancovala. Tancovala by som, kuky pasiem. Ja to nejem. Ale vieš. Kuky pasiem. Tancovala by som až zatra. No? A ešte ďalej to je ako? Mamečka je doma. Nie. No. Ukáž mi? Ukáž. Nie. Sálka. Kto? Kto som ja? Sálka. Ja som Sárka. Ty nezbednica. Ako sa ja volám? A ty máte už dole? Tu je druhé. Je. Kto to číta? Ale nie, toto nie je dole. Áno, to je to, Rachel. Nie, to je dole. Tak neviem, aké druhé. Ďalšie. Je ďalšie. Neviem, možno ich Peťo čítal. Čo tam dávaš? Čo to je? Ukáž. Ja to pozerám. Ty vieš, čo to je? My to tiež máme. Naozaj? Ale my to nemáme, treba nám to políšať. Tak máte to alebo nie? Nemáme to, treba nám to políšať. Dobre. Co to máte? Z kuličky. Nepapaj to. Vonia. Vonia, no. Co to je za chodka?